Pani podpredsednička vlády, povedzte mi, na rok 2021 ste si schvaľovali rodičovský príspevok v akej výške? Ja si nepamätám, vy ste si schvaľovali rodičák. No dokončite, pán Fico, no, nepýta, ja vám potom odpoviem. Potrebujem to pomôcť, neviem. Ja vám potom, nech sa páči. Nepočkajte, však ste vo vláde, preboha, pýtam sa, ste schvaľovali na rok 2021 rodičovský príspevok, aký je, koľko ste schválili? Dokončite otázky, dáva pán moderátor. Nech sa páči. Počkajte, to je nejaký problém ešte raz. Ja nemám deti, ja to neviem dosť odpovedať na túto otázku, ale, pravdu pani, povediac. Tak pani ministerka, ale... ste vo vláde, ja sa vás pýtam na aktuálnu sumu rodičovského príspevku na rok 2021. Koľko je, mi to povedzte, to je také tajomstvo? No, dokončite, pán Fico, aha, otázky dáva pán moderátor. Dobre, tak idem toho, aby bolo jasné, pretože no, jasné, že netuší. Samozrejme. Plán obnovy bol v medzirezortnom pripomienkovom konaní. Koľko pripomienok ste dali? Nula. A jak ste nám to neposlali, čo my máme s medzirezortným pripomienkovaním? Preboha, pani ministerka, preboha. Pán poslanec, čo má opozícia? Každý... Prosím, mi to vysvetlite ešte raz, no tak to si teraz chcem vypočuť. Pán poslanec, čo má s medzirezortným pripomienkovým konaním opozícia? Veď medzirezortné znamená, že medzi rezortami vlády. Je ministerstvo opozície nejaké? Keby bolo ministerstvo opozície zriadené, tak mi to pošlite, ja budem veľmi rád, ja vám to pošlem pripomienky, že už netarajte. Viete veľmi dobre, že to je absolútne normálna absolútne politická práca. Ale, darmo sa tu. Medzirezortné pripomienkovanie. Čiže podporíte možno pripomienkovom konaní. Zriate ministerstvo opozície, my vám to tam radi dáme. No, dobre, ešte, nie, dokončím. No. V pripomienkovom konaní, kde dávajú pripomienky verejnosť, socioekonomickí partneri, rezorty, poslanci legitimne môžu dávať svoje pripomienky. Dali. A máte záväzné stanovisko Národnej rady, ktoré nemáte prešlo? Akože nie je záväzné stanovisko. To nie je pravda. Druhá vec, namiesto neskačte mi pozrite do reči, sa do záväzného stanoviska Národnej rady, ale nekrište na mňa. Prosím, záväzné stanovisko Národnej rady Slovenskej republiky bolo schválené. Všetky pripomienky mali no, teda čo? Vy ste už všeličo povedali a potom ste za to zahlasovali. Vy ste povedali, že zakazujete svojim úradníkom, aby dávali napríklad v prípade fanrádia podporu majiteľovi fanrádia Kolárovi. A dnes už ste ticho, dnes to už zrazu nehovoríte, lebo sa bojíte, že sa vám rozpadne vládna koalícia. Ale k tým rodinným veciam... A my ani podporu fanrádiu nedávame, čiže to si treba rodinným, povedať tým, na rovinu. Tým rodinným, no tak ale teraz ste už ticho ako vož pod chrastou všetci, lebo sa bojíte, že sa vám rozpadne vláda a Kolár znovu zobral zo štátneho typosu takmer 200 000 na vlastné rádio, fanrádio. A vy ste mu prečo dávali tú dotáciu? Ale ja teraz chcem, to nebol predseda parlamentu, vtedy je predseda parlamentu pre Krista, pána Boha.